Bon appétit, mademoiselle. Svet predsa chce byť klamaný. Väčšinu ľudí umenia aj tak nezaujíma. Ako toto všetko môžete vedieť? Milan Kňažko ako šarmantný podvodník. Viete, že ste neznesiteľný? Celý život na tom makám. V komédii Viliama Klimáčka, na scéne Gunagu, v cykle Divadlo nás baví. Jakeč! Láska a terpentín. V televíznej premiére v nedeľu o 22:00 na Dvojke.